Volám sa Martin Dráb a v Intex pracujem 4 roky. Študoval som financie a tak nejak ma to prestalo baviť, respektíve zistil som, že tie financie môžem robiť aj cez tie dáta a že tomu rozumiem. A stretol som Radima na univerzite na jednom predmete a nejak to dopadlo a ponúkol mi prácu. Tak v Intex som začínal ako Junior Data Engineer a dneska pracujem na pozícii, ktorá sa volá Senior BI Konzultant. Dostať sa na moju súčasnú pozíciu mi trvalo asi 3 roky a moja súčasná náplň spočíva vo vedení projektov, vo vedení tímov a občas si niečo ešte vyviniem, aby som to mal také rozmanité. V Intex nepoužívame nejaké rigidné metódy projektového riadenia, snažíme sa byť viac agilní a používame napríklad Scrum alebo Kanban. Intex ma najviac baví možnosť si nastaviť vlastnú kariérnu cestu, venovať sa tomu, čo cítim, že potrebujem vo svojej kariére robiť a je mi to zo strany vedenia umožnené. Intex veľa pracujeme so zodpovednosťou a práve odvrátená stránka tej zodpovednosti je zlyhanie alebo strach zo zlyhania. V Intex však cítim podporu. V budúcnosti by som sa chcel v Intex venovať vytvoreniu našej vlastnej agilnej metodiky a zlepšeniu procesu interného vývoja.